Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level Diamant za diamantom. Pospájaj tieto zvláštne putujúce diamanty, aby si našiel východ. Ciele, dostan sa do žára. Tieto diamanty nie sú obyčajné diamanty, ktoré môžeš len tak pozbierať. Sú živé a pomôžu ti otvoriť dvere. Použiť základný diamant, to je tento diamant, a vlastnosť Next, aby si vytvoril spojkový zoznam diamantov. Základný diamant bude tretí, čiže diamant s indexom 2 v normálnom zozname. Máme tu príklad, kde si hrdina nájde predmety. Na predmet s indexom 0 napojí predmet s indexom 1 a na predmet s indexom 1 napojí predmet s indexom 2, využíva pritom vlastnosť Next. Tu máme ten základný bázový diamant, označím ho písmenom B. Na riadku 10 pridáme ďalší prvok do toho vznikajúceho spojkového zoznamu, prvok s indexom 0, a ten bude odkazovať na ten základný diamant. Tu máme pridať ďalší diamant pred novú hlavičku. Novou hlavičkou je teraz ten diamant, čo bude tu. Sem pridáme diamant s indexom 1 s referenciou na diamant s indexom 0. Na riadku 14 ten základný bázový diamant odkazuje na diamant s indexom 2. No a potom ešte pridáme ďalšie dva diamanty. Diamant 2 bude odkazovať na diamant s indexom 3 a diamant 3 bude pomocou vlastnosti Next odkazovať na diamant s indexom 4. A spojkový zoznam je ukončený. Na riadku 4 si ten základný diamant nájdeme. Nájdeme si ho podľa typu. Tu máme jeho typ. Keď kliknem na ten diamant, tak vidíme, že ten typ je tu. Ostatné diamanty majú obyčajný typ diamant. No a tie obyčajné diamanty si nájdeme podľa typu diamant. Teraz máme pridať diamant pred novú hlavičku zoznamu. To znamená diamant, ktorý bude ukazovať na tento diamant. Takže z toho pola voľných diamantov si vyberieme diamant s indexom 1 a ten diamant bude ukazovať pomocou vlastnosti Next na diamant s indexom 0. Potom už ideme pridávať diamanty z tej druhej strany. Jeden tu máme pridaný a pridáme ďalšie dva. Takže ten diamant s indexom 2 bude mať referenciu pomocou vlastnosti Next na diamant s indexom 3. A diamant s indexom 3 mať referenciu na diamant s indexom 4. No a potom sa cykle while true, aby napresunie na pozíciu 7634. Ak je cesta voľná, ak mu ju otvoria tie diamanty. Diamanty sa umiestnili tak ako treba v spojkovom zozname. Nevedel som, že diamanty vedú elektrický prúd.